Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetim. Čaká ma tu precvičovanie na mieru. Idem dokázať, že som legenda. Môžem si kúpiť túto poslednú rečinu. Can Zeleninu predávajú na farmárskom trhu. They sell vegetables at the farmer's market. How much is a pound of lemons? Koľko stojí libra citrónov? How much is a pound of lemons? Nechcem platiť 4 dolare za malú horku. I don't want to pay $4 for a small cucumber. Je tvoj pohár plný alebo prázdny? Is your glass full or prázdny? Ako je prázdny? Full or empty? Naši študenti radi pijú kávu na farmárskom trhu. Our students like to drink coffee at the farmer's market. I think this jam is too sweet. Myslím si, že tento džem je príliš sladký. Sú tieto pomaranče sladké? A these oranges sweet. Fresh fruit is my favorite food. Fresh fruit is my favorite food. Čerstvé ovocie je moje obľúbené jedlo. Malo by to byť tak. Pozri sa. Luk. Martin. Martin má novú zosývačku. Look, Martin has a new stapler. These socks look really soft. Tieto ponožky vyzerajú skutočne mekko. Tu predávajú len zelené jablka. They sell only green apples here. Martin má doma 7 kalkulačiek. Martin
has sem calculators at home. Tieto zemiaky sú príliš suché. These potatoes are too dry. Áno, môžeme kúpiť novú začeleň. Yes, we can buy a new printer. Chceš mať nejaký rajčinu? Do you want tomato for breakfast? Do you want tomato for breakfast? A tomato for breakfast. Čokoládovú tortu, čokoládový koláč, milujeme. We love dám tam, čo len nedám. Tam. Čoklít. We love a čoklít cake. Naopak. Pri rajčine je člen, ale pri čokoládovom koláči nie. Linde tento ružový džem chutí. Linda like this ružový purple. Je ružový. Aj tej spárko džem. Pink je ružový. Pink Floyd. Pink. Purple je asi potom fialový. Pink. Je v tlačiarne papier. Is there paper in the printer? Our bags are full of local vegetables. Naše tašky sú plné lokálnej zeleniny.